Flint? Sam, mám novinu. Vraciam sa do rajských vôd zničiť Flitzendeger. Vytvára smrtiace gastroobludy, ktoré sa učia plávať, aby napadli svet. Idem s tebou. Čo? Nie. Sam, je to životu nebezpečné. Môžeš tam umrieť. A preto potrebujeme pomoc. Flint, ak ty pôjdeš domov, idem aj ja. Na ostrov pocestujeme pomocou môjho donáškového transportéra. Maj sa, môj udatný laborant. Bojím! Funguje to. Badán! Badán! Dobre, ideme loďou. Ita film uvedie... Domov! Nemôžem uveriť, čo všetko môj stroj vyrobil. Je to nádhera. To sú rakošimpanzi? Mangoniaky. A tamto je čo? Obyčajná rajčina. Tento rok Nie. Tiež ich mám rád. Moje, nie, moje. Pusť, moje, prestaň. Nie. Prečo hovorím s úhorkou? Ak ste hladní po dobrodružstve, pevne sa držte! Por za volantom. A máte chuť zachrániť svet? Od strachu pustila žele! Pripravte sa, že budete otvárať ústa. Utečte! Nebude to piknik? Oblačno, miestami fašírky 2. Rakošimpanz! Steve! Rakošimpanz! Steve! Rakošimpanz! Šups! Steve! Čoskoro vo vašich kinách.